blúk a z kostola sa stal hrad. Lenže, čo bolo hradom do tých čias, teda prinajmenšom do polovice 15. storočia, lebo mesto jestvovalo dávno predtým. Už na začiatku 13. storočia stáli v Banskej Štiavnici dva veľké románske kostoly. Mestský, farský a kláštorný dominikánsky. Stavba kamenného kostola to nebola nejaká maličkosť. Mesto muselo byť už dávno bohaté, skôr ako sa do nej pustilo. Neboli to pritom hociaké kostoly. Štiavnický farár bol v roku 1239 ostrihomským kanonikom a členom delegácie k pápežovi. Aj kláštory vznikali na hospodársky významných miestach. V čase príchodu dominikánov, niekedy po roku 1222, musela byť teda Banská Štiavnica rozkvitajúcim mestom. Rozťahlým mestom, ako ukazuje veľká vzdialenosť, ktorá delí obidva kostoly. Je vôbec možné, že by jestovalo bez ochrany hradu? To je kardinálna otázka najstaršej histórie Banskej Štiavnice. K tej totiž chýba to najdôležitejšie. Písomné pramene, listiny, mestské privilégia. Zachovali sa len v opisoch o celé stáročia mladších, keďže pôvodné sa za bližšie neznámych okolností stratili. Ale určite boli. Mestské privilégia začal ako prvý v Uhorsku vydávať král Belo IV. A to práve v čase, keď Banskej Štiavnici stáli dva kostoly, o ktorých sme už hovorili. Banská Štiavnica je naše najstaršie banské mesto. Musela teda mať aj najstaršie banské právo. Aj prví kolonisti prišli už za Gejzu II. Aj oni museli výsadné listiny dostať pri najhoršom za Bela IV. Lenže nejestuje nič. Ani banské právo, ani výsadné listiny. Spomínajú sa však v najstarších listinách mladších miest, odvolávajú sa na ne Banskej Bystrice, Smolníka, Gelnice, ale aj Ľubietovej, Brezna, Nemeckej Ľupče. Teda určite boli. Možno však niečo jestovalo aj pred nimi, lebo mesto je staršie. Po prvý raz sa spomína roku 1076 a potom ešte raz roku 1156, teda 80 rokov pred nástupom Bela IV. Na trón a len niekoľko rokov po druhej križiackej výprave. Ak teda stratené písomné privilégia dostali cudzinci, potom to, čo im predchádzalo predpokladané zvykové právo, mali aj ich predchodcovia. Najstarší baníci, nesporne Slováci. Hľadanie začiatkov banskej ťažby Banskej Štiavnici je teda súčasne hľadaním slovenských koreňov baníctva. To preto je otázka strateného hradu
kardinálnom. Iná je pravda otázka množstva vyťaženej rudy. Ak Gejza pozval do mesta zahraničných baníkov, zrejme z jej nedostatku. Lenže čo je to nedostatok? Ťažko povedať, ale niečo o tom predsa len vieme. V roku 1217 daroval kráľ Ondrej II. Alexandrovi z rodu Hund Poznanovcov 300 hrivien banskoštiavnického striebra. To je asi 80 kilogramov. Historici sa na základe tohto údaju pokúsili určiť veľkosť celoročnej ťažby striebra. Ich odhady kolíšu od 1000 do 2500, ba aj viacej hrivien. V každom prípade je to množstvo vyjadriteľné v metrických centoch, ba dokonca aj v tonách. Také množstvo striebra nemohli baníci vyťažiť zo dňa na deň, ani za 10 rokov. Baníctvo je ťažká, náročná a dlhodobá práca, ktorá sa v Banskej Štiavnici začala dávno pred rokom 1217. A ešte jedna vec je dôležitá. Listiny nenazývajú Banskú Štiavnicu jedným menom, ale Terra Banensium, Banna, Šemnic, Šebnic, Šebnic Banna. To sú slovenské slova. Dokladajú, že Banská Štiavnica jestvovala aj pred príchodom cudzincov. Ale navyše nedokazujú viaceré názvy, že na území dnešného mesta jestovalo aj viacero osád? Vyzerá to tak. Dva románske chrámy ukazujú, že Nemci sa usadili na brehoch potoka Štiavnica, kde však stála ona tajomná Terra Banensium. A kto ju postavil? Ale veď je to vlastne celkom jednoduché. Pripomeňme si Edvarda Brauna. Tam, kde stála kedysi stará Štiavnica, je vysoká, strmá skala. Aj podľa povesti stávala Banská Štiavnica pôvodne na kopci, až neskôr sa presťahovala do údolia. Na kopci zvanom Glanzenberg, Altenburg. Záhadu vyriešil až archeologický výskum tu, na Glanzenbergu, ktorý už niekoľko rokov vedie Jozef Labuda. Objavil základy dvoch priestranných obranných veží. Mladšej z 12. storočia, ktorá mala štvorcový pôdorys, a staršej z 11. storočia s podlhovastým pôdorysom a takmer dvojmetrovými múrmi. Nemali dvere. Liezol sa do nich po rebríku. Stáli na nádvorí obkolesenom kamenným múrom. Na nádvorí bola aj podlhovastá budova, možno maštal. O kus ďalej bola obytná veža. S múrmi hrubými viac ako 2 metre, čo ukazuje na jej značnú výšku. A mala aj kamenné prístavby. Vedľa veže objavil doktor Labuda fokoš. Kovovú časť vychádzkovej palice, ktorou sa pôvodne poklepkávaním skúšala pevnosť drevenej banskej výstuže. Doktor Labuda si myslí, že vo veži býval kráľovský správca, ktorý chránil záujmy panovníka a strážil aj vyťažený kov. Veľa pohodlia nemal. Ale nebolo to celkom primitívne bývanie, ako dokladá objavený palčiak,
predchodca dnešnej baterky. Nárade však nežili len príslušníci nobility. Ako dokazujú objavené pingy, v bezprostrednej blízkosti veží sa o svoje šťastie pokúšali aj baníci. Pingy sú povrchové sondy, ktorými sa overoval priebeh žily. Na najlepších miestach boli hlboké až 30 metrov. Táto má len 3 metre, za to sa na jej dne našli črepy z 13. storočia. Tam bola banická osada, ako dokladá objavená detská hračka, koníček a praslen, ktorý slúžil ženám, panickým ženám pri pradení nití. Cisterna slúžila na zachytávanie povrchovej vody, keď ju už nebolo treba, ako odpadová jama. Staré mesto na Glanzenbergu, ktorý je dnes na nepoznanie zarastený lesom, zaberalo 8 hektárov. To je toľko ako najstaršia Štiavnica. Chránil ho trojitý val a kamenný múr. Ľudia sa tam usadili najneskôr na prelome 11. a 12. storočia, teda dávno pred príchodom cudzincov. V 13. storočí dostalo nový múr a obytnú kamennú vežu sídlo Banskej komory. Zmenilo sa na hrad. Aj osada Štiavnica pri rovnomennom potoku sa približne v tom čase zmenila na mesto. Vo vrstvách z polovice 15. storočia sa vo vežiach a v ich okolí našlo spálenisko. Je to v súlade s historickými udalosťami, bojom dvoch kráľov, Ladislava Pohrobka a Vladislava Jagelovského. Banská Štiavnica sa pridala na stranu Ladislava Pohrobka. Nebola to celkom platonická podpora. V roku 1442 vojska spojených banských miest napadli a vyrabovali kláštor svätom Benediku, ktorý sa pridal na stranu Vladislava Jagerovského. Ako sa píše v mestských knihách, odpoveď na seba nenechala dlho čakať. V roku 1442 vtrhlo do Štiavnice pokolenie bezprávia. Jagerský biskup Šimon Rozgoň a Ladislav Čech, syn Petra Čecha z Levíc, so 4000 Maďarmi a Poliakmi, povraždiac mnohých obyvateľov, spomenuté mesto celkom vypálili. Ďalšie podrobnosti nepoznáme. Je to však zrejme tá chvíľa, keď sa stratili mestské privilégia. Možno zhoreli práve pri požiari tejto veže. A to bol koniec slávy Starého mesta. Ale nie koniec Banskej Štiavnice. Iba čo zišla z Glanzenbergu na starý zámok, ktorý premenila na hrad. Sídlom Banskej komory a skúšobňou kovov sa stal Komorský dvor. A život šiel ďalej. Ešte mnohí slávni ľudia prišli do Banskej Štiavnice, najväčšieho banského mesta v Uhorsku. Ulice vedú to hore kopcom, to dole kopcom, lebo pôda je tu veľmi nerovná a krásna.